Vážení cestujúci, volám sa Pavol Boroš a pri príležitosti mesiaca knihy vám v nasledujúcej chvíli prečítam úryvok zo svojho románu Tri brehy Dunaja. Táto kniha je tiež súčasťou projektu Knihobežník. Hanka bola prekvapená, ako ľahko rozumie Jirkovej češtine. Nemala zatiaľ veľa príležitostí hovoriť s Čechmi, ale otec aj Michal jej často vraveli, že čeština nie je pre Slováka problém. No teraz si nebola istá, či ten tón, ktorý počula v jeho reči, naozaj svedčí o chlapovom rozrušení, alebo sa jej to iba zdá. Poďte ďalej a posaďte sa, ozvala sa matka. Zvítala sa s hosťom a bežala priložiť do šporáka, aby mohla chlapom zohriať neskorú večeru. Ďakujem veľmi pekne, povedal Jirka a sadol si na miesto, kde doteraz sedela ona. Oprel sa o operadlo drevenej lavice, na ktorej ležali doteraz nepovšimnuté vyšívané vankúše. Hanka mu jeden podala, aby si ho dal za chrbát. Sadla si oproti nemu na stoličku tak, že mala výhľad aj do izby, kde sedel na okraji postele Michal a vzrušene niečo vysvetľoval otcovi. Mladý Čech medzi tým rozprával, čo všetko vie o nej aj o ich rodine. Na to, že bol pokročilý čas a on spal za posledné 2 dni možno 2 hodiny, pôsobil veľmi čulo. Rozprával rýchlo, občas sa hlasno zasmial. Pozorovala ho, naliala mu druhý pohárik. Z nesmelého chlapa sa každou minútou stával zábavný a veľmi zhovorčivý mladý muž. Všimla si, že aj jej matka po chvíli zostala nad týmto človekom v nemom úžase. Bol jej čoraz sympatickejší. Povedzte nám prosím niečo o sebe. Hanka tušila, že ak doteraz Jirka hovoril veľa, tak po tejto výzve spustí ďalšiu záplavu slov a nemýlila sa. Neprekážalo jej to, čím viac ho počúvala, tým lepšie sa cítila. Zabudala na všetky trápenia dnešného dňa. V tom neuveriteľnom tempe slov a vied Hanka nezachytila všetko, ale to podstatné áno. Jirka je slobodný, vyštudovaný architekt z Prahy a jeho otec je inžinier, pracuje vo vodárniach. Bývajú v Pavlačovom byte, už sa nevie dočkať, kedy sa konečne dostane domov a bude môcť normálne žiť. Na Slovensko prišiel rád, chce Slovákom pomôcť, vymaniť sa z područia Maďarov, lebo si myslí, že sú najbližšími bratmi Čechov, podobne ako Moravania a Slezania. Ak budú všetky slovanské národy držať pokope a vzájomne si pomáhať, majú nádej sa presadiť voči Nemcom a Maďarom, v opačnom prípade budú odsúdení na ponižujúce postavenie, v ktorom sa nachádzajú už celé stáročia. Preto je tu, preto je ochotný riskovať svoj život, lebo tejto myšlienke verí. Hanka doteraz ešte nikoho okrem svojho otca nepočula rozprávať o novom štáte, o novom mieste Slovákov v ňom. A otec o tom hovoril veľmi neurčito, ako keď mladé dievča opisuje svojho budúceho manžela a pritom ho ešte ani nepozná. Ale tento človek o tom rozprával otvorene a priamo, ako o úplne jasnej záležitosti. O tom, že vzniklo Československo a že v ňom budú žiť spolu Česi a Slováci, hovoril s takou presvedčivosťou, tak tomu veril, že nepripúšťal žiadne pochybnosti. Hanka si v tej chvíli uvedomila, že to, čo sa Šándorovi a pánovi Páleovi a množstvu ďalších ľudí, ktorých dnes ráno zanechala v Prešporku, zdá ako niečo z krajiny rozprávok a snov, považuje Jirka za nespochybniteľnú skutočnosť. Pane Bože, kde je moje miesto? Pomôž mi, aby som neurobila nejakú hlúposť, pomyslela si Hanka počas Jirkovho rozprávania. Všetko, čo vravel, jej bolo sympatické. Verila mu, cítila, že to, čo hovorí, je presne to, čo by chcela, aby sa naozaj stalo. Kvôli otcovi, bratovi, matke, sestrám, všetkým ľuďom, ktorých pozná. Rozvoj národného povedomia, škôl, kultúry, to všetko znie naozaj ako z rozprávky. Ale čo bude so Šandorom a s Pálajovcami a s Prešporkom? Od určitej chvíle počúvala Jirku už len na oko, viac myslela na zajtrajšok, na to, čo bude s jej rodinou, s Michalom, so Šándorom. Ďakujem za pozornosť a želám príjemnú cestu.